Mil a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, milí priatelia, vypočujte slova Písma Svätého, tak ako sú zapísané v prvom liste Jánovom, v druhej kapitole, v druhom verši nasledovne. On je obeťou zmierenia za naše hriechy. A nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. Amen. Toľko je slov Písma Svätého. Bratia a sestry, dnes je piatok. A v piatok my evanjelici obyčajne do kostela nechodíme. Ale dnešný piatok nás na toto miesto priviedla láska k Pánovi Ježišovi. My si pripomíname udalosť, ktorá zmenila beh dejín a zasiahla aj do našich osobných životov. Veľmi krásne to vystihol evanjelista Ján v tom známom verši Lebo tak. A to slovičko tak môžeme počiarknúť, zvýrazniť. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. V dnešnej dobe sa zvykne hovoriť, stačí ti, keď som ti slúbil. Už to je dosť. Nie je to ešte, aby som ti to splnil. Ale láska sa dokazuje činom. Dokonalá láska vyžaduje dokonalý čin. A takýmto prejavom dokonalej Božej lásky je Kristov kríž. A ja sa chcem dnes spolu s vami zamyslieť nad poslednými spasiteľovými slovami z kríža. Pod krížom stoja zástupy ľudí. Ale z tých, ktorí mu sľubovali, že ho neopustia, z tých tu stojí iba Ján. Stojí tu aj jeho matka, zbožné ženy, ktoré ho doprevádzali z Galileji a posluhovali mu. Drsné ruky vojakov strhli z Ježiša šaty, zbavili ho aj poslednej ľudskej dôstojnosti a náhého ho pribili na kríž. Klince mu prerazili ruky i nohy. Bude si teraz Ježiš sťažovať na Boha ako Job? Alebo začne sa ľutovať? Nie. Ježiš aj v túto chvíľu myslí na iných, nie na seba. Namiesto výkrikov od bolesti modlí sa za svojich nepriateľov. Oče, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Bolesť, ktorú Pán Ježiš prežíval, bola veľká. Ale on koná tak, ako učil iných v kázni na vrchu. Milujte svojich nepriateľov. Dobre činite tým, ktorí vás nenávidia. Žehnajte tým, ktorí vás preklínajú. Modlite sa za tých, ktorí vás potupujú. A spolu s Ježišom boli ukrižovaní aj dvaja lotry a dnes by sme povedali dvaja teroristi. A zo začiatku sa obaja pridali k nenávistnému pokriku na Ježišovu adresu. A potom iba jeden z nich pokračoval v rúhaní a hovoril mu, aby zachránil seba aj ich. Ale druhý lotor ho napomína slovami, ani ty sa Boha nebojíš, veď my sme dostali spravodlivú odplatu, ale tento neurobil nič zlého. A potom sa obrátil k Ježišovi a hovorí mu, Pane, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Je zvláštne, ako ten kajúci lotor uznal Ježišove kráľovské postavenie. On počul, ako sa mu kňazi vysmievajú, že je kráľom Izraela. Možno videl aj na ten nápis na kríži Ježiš Nazarecký, král židovský. Videla Ježišovu tichú kráľovskú dôstojnosť, ako znáša utrpenie a výsmech. A prežil to, čo filozofi náboženstva hovoria, fascinujúci úžas, niečo, čo sa nedá plne slovami vysvetliť, ale plne prežil tú chvíľu, že Ježiš je Boh. Počul jeho modlitbu za svojich katov. A v tej situácii spoznal svoju vinu a priznal si, že potrebuje odpustenie.
a na jeho prosbu, aby si Pán Ježiš spomenul na neho, dostáva odpoveď: veru, hovorím ti, dnes budeš so mňou v raji. Pán Ježiš tomu Lotrovi nič nevyčíta. Človeče, ty sa kajáš na poslednú chvíľu. Ani nepochybuje o úprimnosti jeho pokánia, ale uisťuje ho: ešte dnes spolu so mňou vojdeš do Božieho kráľovstva. A ten Lotr, ktorému bolo odpustené, nasledujúce hodiny svojho bolestného života na kríži, úprene hľadil na Ježiša a spoľahol sa na jeho zasľúbenie. Pod krížom stála jeho matka, aj učeník Ján. Tá matka, ktorá ho porodila, zavinula do plienok, uložila do jasiel. Celé detstvo sa o ňoho s láskou starala, rozprávala mu biblické príbehy o patriarchoch, o kráľoch a prorokoch Izraela, bola mu príkladom živej viery v Boha a úprimnej zbožnosti. My si dnes sotva dokážeme predstaviť hĺbku jej bolesti, keď videla svojho syna takto zomierať na kríži. Naplnilo sa Simeonovo proroctvo, že tvoju dušu prenikne meč. A teraz prišla tá chvíľa. Pán Ježiš ani teraz nemyslí na svoju bolesť, ale myslí na svoju matku. Stará sa o svoju matku ešte aj v tejto poslednej chvíle a dáva ju do Janovej starostlivosti, keď hovorí: žena, aj hľa tvoj syn. A Jánovi, aj hľa tvoja matka. A čítame si, že Ján potom vzal Ježišovu matku k sebe domov. Okolo poludnia celá krajina sa zahalila do tmy. Ako keby tá tma symbolizovala tú ťarchu našich vín a našich hriechov. Trvala 3 hodiny a Ježiš neprehovoril ani slovo. Niesol naše hriechy. A potom toto ticho prelomil výkrikom: Bože môj, prečo si ma opustil? Pán Ježiš bol na kríži opustený svojim nebeským Otcom pre naše hriechy. A tento hrozný zážitok opustenosti Bohom vyjadril Pán Ježiš slovami žalmu, ktorý túto situáciu predpovedal a Ježiš ju dokonale naplnil. A keď sa priblížil jeho koniec, zvolal: žij s ním. Bolo to jediné slovo, ktoré Pán Ježiš povedal na kríži, aby vyjadril svoju fyzickú bolesť. A evanjelista Ján zaznamenáva, že sa tak stalo preto, aby sa naplnilo písmo povedané v žalmoch: ako črep vyschla moja sila, jazyk sa mi prilepil na ďasná. A keď som bol smedný, napájali ma octom. Tá tma symbolizovala temnotu, do ktorej Ježiša zahalili naše hriechy. Jeho smet symbolizoval takú opustenosť Bohom. Temnota, smet a smrť. To je to, čo mu Biblia hovorí peklo. Odlúčenosť od Boha. A tieto hrôzy za nás pretrpel Spasiteľ na kríži. Žiznil preto, aby nikto z nás už nemusel žizniť. A s volaním dokonané Pán Ježiš povedal, že dokončil dielo, ktoré prišiel na svet vykonať. Jeho zvolanie to nie je výkrik človeka, ktorý rezignoval a teraz porazený umiera. Je to výkrik, kedy oznamuje veľké víťazstvo. On, ktorý sa obetoval za naše hriechy, priniesol dokonalú obeť za hriechy celého sveta. A pretože Kristus dielo spásy dokončil, už nezostalo nič, čo by sme k tomu dielu my mohli pridať. My už k tomu dielu nemôžeme ničím prispieť. Dielo je dokonané a dokonalé. Ťažká opona, ktorá visela stáročia v chráme a oddelovala svätyňu od svätyne svätých ako symbol skutočnosti, že hriešníci nemôžu mať prístup Bohu, tak sa roztrhla od hora až dolu. Už viac ju nebolo treba, aby zahalovala Božiu prítomnosť.
Ľuďom, ktorí sa v tým večer zhromaždili na chrámových nádvoriach, bolo tak oznámené, že existuje iná, lepšia obeť, prostredníctvom ktorej sa môžu priblížiť Bohu. Do poslednej chvíle mohol Ježiš uniknúť tejto bolestnej smrti. Mohol si na pomoc zvolať anielov, aby ho vyslobodili. Mohol zostúpiť z kríža, ako ho k tomu vyzývali posmievači. Ale on to neurobil. Z vlastnej slobodnej vôle rozhodol odovzdať sa smrti. A jeho posledné slova sú adresované Bohu: Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, dokonal. Milé sestry, milí bratia, on zomrel, aby my sme mohli žiť. Aby sme v Bohu mali svojho nebeského Otca. Aby sme vedeli, že sme Boží, či žijeme, alebo zomierame. A na tento dar spásy, vydobitej na Golgotskom kríži, existuje iba jediná správna odpoveď. A to, aby som ja a ty žil vo vďačnosti a v láske za túto vybojovanú spásu. Amen. Modlíme sa. Pane Ježiši Kriste, skláňame sa pred tvojim krížom, na ktorom si nám preukázal dokonalú lásku. My vyznávame, že nikto z nás nie je schopný tak milovať, ako nás ty miluješ. Svojou láskou nás vnútorne premieňaš a pozývaš nás, aby sme nasledovali tvoj príklad. Pomôž nám, aby sme ťa aj my milovali z celého srdca, z celej sily, celou mysľou a svojich blížnych ako seba samých. Aby si ty bol oslávený v nás a my sme boli požehnaní v tebe. Prosíme ťa aj za tých, ktorí trpia následkami vojny a iných pohrôm, buď aj im blízky. Buď im blízky, keď vo svojej bolesti volajú k tebe a očakávajú tvoju pomoc, potešenie. Buď blízky aj rodine Šronkovej, ktorej si odvolal do večnosti milujúceho manžela a starostlivého otca, starého otca. Bože, ty najlepšie vieš, aká je to strata a bolesť pre tých, ktorí žili s ním spojení láskou, porozumením, vzájomnou úctou. Chceme predovšetkým ďakovať za jeho život, za lásku, ktorú smel rozdať počas svojho života v rodine, v práci, priateľom. Ďakujeme za veľkosť a bohatstvo srdca, ktoré v ňom cítili manželka i deti. Prosíme, buď blízky aj im v tieto dni, keď prežívajú bolesť zo straty milovanej osoby. Ubezpeč ich tým, že všetci tí, ktorí s tebou žijú a s tebou zomierajú, odchádzajú v hodine smrti do tvojej blízkosti. Buď blízky aj všetkým nám. Daj nám precítiť veľkosť tvojej lásky, ktorou každého z nás miluješ takých, akých sme. A vypočuj nás, keď spoločne k tebe voláme: Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov.